chlapci zem plus zem. Už odzneli vaše prvé dve piesne. A tak sa trošku porozprávame. Čo poviete? Dobrý nápad? Tešíme sa. Áno, výborné. Áno. Naposledy, keď ste boli u nás v kasíne, tak ak si dobre spomínam, sme krstili vaše CDčko Za tú horu. Veľmi som zvedavá, ako sa predáva. Či teda si získalo srdcia divákov, poslucháčov. Je to dobre? Ste spokojní? Tak ja mám pocit, že my sme spokojní. To, ako sa predáva, v podstate nevieme. Ale myslíme, že dúfame, že sa predáva. Ale myslím si, že áno, lebo kde sme ponúkali to naše CDčko, tak každý bol veľce spokojný, každý rozprával, aké je krásne to naše CDčko a tak, takže myslím, že sa to dostalo medzi ľudí a myslím, že sa bude predávať ešte naďalej. No, blížia sa také nádherné sviatky v roku, Vianoce, a preto sa osobitne vás pýtam, že či už ste premýšľali o vianočných darčekoch pre svoje polovičky, alebo si to nechávate na ten úplne posledný deň 23. decembra. No, je to ako kedy, ako ktorý rok to je. Niekedy mám hneď, niekedy na poslednú chvíľu, a myslím, že tento rok už mám. Takže. To fakt, už máš kúpený darček, no ty si jednotka. Ešte ho nemám, ale viem čo. Aha, máš vyhliadnutý. No tak to v podstate stačí, to stačí, to už potom nie je problém. To je dôležité, to je na tomto najdôležitejšie, že aby človek vedel čo. Ten námet je vždy dôležitý. No a vy dvaja? To ja si vždycky každý rok hovorím, že ale na budúci rok to spravím úplne ináč, že to už budem robiť od začiatku. A vždycky to dopadne tak, že potom si zase poviem, že to budem robiť od začiatku. Tak zase to bude tak vyzerať to, že bude na poslednú chvíľu. No, ale tak vždy to stihneš, áno? No, samozrejme, stihnúť to musím. No, tak to je hlavné. Ja chodievam na predvianočné nákupy dopredu, takže nejaké dám si tak nejaké 2-3 týždne dopredu pred Vianocami. Takže zoberiem detičky, čo ja viem, čo vyjdeme si na nákupy, a takže ja robím to s takým predstihom. A odkedy ste v televízii Šláger, máte pocit, že vás ľudia viac poznajú? Pociťujete nejak tak, že už teraz, kam sa pohnete, všade už hovoria, aha, tak to sú tí zo Šlágeru M plus M? Je to tak? No áno, v podstate na televízii Šláger sme boli len dvakrát, keď to tak zrátame, takže ono to nie je tak veľa. Uh-huh. Ale na druhej strane určite to naše okolie nás pozná, teší sa z toho, my sa tešíme tiež z toho, takže dúfame, že sa ešte budeme viac prezentovať na tej televízii Šláger. Dnes, ako vieme všetci, je Kataríny, áno, krásne meno. Aj hráte nejaké katarínske zábavy teraz? V podstate vždycky sme pravidelne hrávali jednu katarínsku zábavu u nás v obci a toho roku, neviem prečo, to zmenili na diskotéku, takže ostali sme bez katarínskej zábavy, ale my si tú Katarínu vynahradíme svojím spôsobom. Aha, tak normálne sa zmenila zábava, na, akože katarínska zábava na katarínskú diskotéku? Diskotéku, áno. Uvidíme, ako to dopadne, no. No, tak to je zaujímavé. No to, nejak mi to k sebe nejde, pretože tá Katarína to už je tak od tých starých dávnych čias, ale tak budiš, doba ide dopredu, no. Musíme to všetci ano, tak ano, chápať musíme a musíme to tak rešpektovať. No a ja viem, že my sa v januári spolu stretneme na jednom plese v Podolí. Chlapci, tešíte sa? Samozrejme, super. Strašne sa na to tešíme, sme radi. Myslím, že to ľudia zaregistrujú včas a myslím, že sa stretneme vo veľkom počte a bude to super, strašne sa tešíme. No a ešte teda posledná otázočka. Čo vy a Vianoce? Už o darčekoch sme sa rozprávali, ale tak by ma zaujímalo, že ako to vnímate. Je to pre vás naozaj ten najkrajší sviatok, alebo máte z toho nejaké depresie? No, nemám depresie. Teším sa veľmi, lebo vždy sme spolu doma, na to sa najviac teším, že človek tak ustane a oddychne si cez tie sviatky. Ešte aj cez tú dovolenku, ale tej dovolenky v lete není toľko, jak cez tie zimné sviatky. Aj tej práce není tak povonku, že človek ozaj si tak oddychne doma kľude. Áno. Popozeráme rozprávky. Áno, jasné, na tie sa už všetci tešíme. No a... Určite áno, ja to beriem tiež, že všetky tie stresy sa snažím odbúrať od seba, chcem to vnímať ako sviatky tej lásky a toho takého pochopenia. Však prídeme láska medzi nás, takže určite tak musí byť. Takisto to chápem ako tie sviatky pokoja a hlavne sa teším na poločnú omšu, lebo to hrávame s Lackom spolu u nás považanom. Áno, no tak toto mi k tomu ešte niečo povedzte. Áno, to nie je M plus M, aj keď to vlastne M plus M je, ano. Ale v podstate ja organistujem u nás v kostolíku, no a vždycky na tú polnočnú spravíme taký trošku vyšší level, čo sa týka toho muzicírovania, no a trošku tam
to spestríme to trúbkou. Trúbka, orgány. Aha, ale ja som myslel, že ty povieš, že aj spievaš. Bo ty... Ale aj spievam, aj, ja samozrejme aj spevy robíme, aj všetko, akože, ale dôležitok roje akože trúbka a orgán, to je akože tá fantázia. To keby sme vynechali, čo sa už stalo, tak to bolo zle, strašne to ľudia hneď môj, a prečo si nebol hrať, a prečo? To sa nám vôbec nepočítalo, tá omša poloročná, keď si tam ty nebol. Takže... No tak to je nádherné, to určite človeka poteší. Dobre, chlapci moji, tak ja vám želám, aby vám tie sviatky vyšli presne tak, ako si ich predstavujete, ako si to želáte, oddychli, aby ste si oddychli a teda strávili v kruhu svojich najmilších a verím, že sa teda v januári stretneme a už sa na to veľmi aj ja teším. No a v tejto chvíli ešte nedám vám vydýchnuť, idete si pekne ešte zahrať a zaspievať, pretože naši televízni diváci všetci na to čakajú. Ďakujem vám pekne za rozhovor a pokračujeme. Ďalšia, tretia skladba bude... Z exotiky sa prenesieme zase na naše krásne Slovensko a bude to taký pekný valčík, ktorý sa volá Poddubňanskú horu.